Takže čaute, to som Sia, Bitch Slap. A dneska to bude informačka a ako vidím zase je noc, takže počkajte, vyspím sa. Áno, dneska je to ďalšia informačka, pretože... sorry. Pretože chcem vám oznámiť, že... Nie, že odišiel, ale... Niekto vyhodil niekoho, nejakého člena. Áno, ja som vyhodil Kroxa z Exemplecraft, pretože nechcel točiť a dôvod je ten, že som mu nedal môj save z singleplayeru, takže proste úplne to je až detské. Takže to a práve nahadzujeme server. Takže tak do týždňa by mohol byť. Takže ešte raz ďalší nábor robíme za Kroxa podmienky. Je to jedno, či je Slovák alebo Čech. Vek viacej ako 13. Musí mať originálny Minecraft. No proste musí mať skin. Stačí, musí mať skin. A musí mať chuť točiť videá. A príjmeme možno rovno aj dvoch, lebo chceme natočiť aj Minecraft film nejaký. Proste, takže môžem, proste koľky sa prihlásite, no proste nábor. Kto chce, nech si ma prida na Skype a ešte ďalšia podmienka, mať aspoň trochu lepší počítač, že by ste mohli aspoň natáčať. A to by bolo všetko. To je iba také krátke. Tak zatiaľ čaute.